Čaute, ja tu je zase váš, chcel som povedať obľúbený youtuber, ale môžem to jebať vysoké. Sedím si tu, chillujem si tu, scrollujem si vaše správy z Facebooku, cuckám si môj krásny geful. A zrazu mi proste prišiel link, kde Smart z DMS robí si nejaký vlogi, kde proste maluje grafity a rozpráva sa o tom a príjemné chillové videjko, ja mám veľmi rád takéto proste laid back veci, keď hlavne mám, že som po obede a chvíľku kvásim, tak som si to kúkol. Hola, dobrý si hlacov. Veľmi to také pekné, príjemné video, úplne chillujem si pri ňom, chápeš? Veľmi dobrá. A zrazu príde 11. minúta, ktorú by som si s vami možno nejako pozrel, pretože v 11. minúte teda sa ukončuje tento pís krásny, kde si po sebe Smart ešte upráce Kenny, čo je od ňa veľmi milé a bol by som rád, keby to viacej ľudí robilo. No a tunak jeho pís. Pekný písik. Nemám čo vytknúť, ja nejsom akože nejaký veľký graffiti boy, okej? Okay? To ale nechcem, aby ste si mysleli, že berem graffiti ako nejaký vandalizmus alebo niečo. Pre mňa graffiti je fakt umenie, proste je to hra s typografiou, je to niečo, pri čom sa človek vie kreatívne vybiť a proste, ak niekto vie urobiť pekné graffiti, ako napríklad toto tunak, tak veľakrát si to aj cvaknem, pretože ja naozaj takéto niečo uznávam. A potom sa stalo toto. Čo robíte? Robíme. Čo k tomu povedať? Zo všetkých miest v tejto zaprdenej, hnusnej, potegovanej Bratislave Čavo si vybere tento krásny pís, aby tam napísal Fuck on T-Series, subscribe to PewDiePie. Ja viem, že sú to asi iba decka, ale more. Nebe? Doke, jak sa opustil. Doke, veľký šéf, dáte mu odber. Tu máš krásny grafit. Tak. Po piči. A ty to dáš sem. To je krásne. Ja som to prvý krás. Ešte mi povedzte, že to nahráte k Dušanovi na rebu. Áno. Podľa mňa to áno, tam bolo trošku doeditované, alebo nejak pridané, alebo nejak, ale akože, ak to urobili iba preto, aby boli proste, počujte ma, my sme boli na onom, pod mostom, kde nikto nechodí, a sme dali, fuck on, ty series, subscribe to PewDiePie, a dali sme 3,5 na Dušanovom, robíte, fuz, pupixi. Okej, to sú decka, hej, ako, ja takéto veci neustrážim, bohužiaľ, ale fakt ma mrzí, že, kamo. Ešte keď sa pozrieš na tých chlapcov, čaloci vyzerajú, že more predčerom dohrali prvýkrát v živote Getting Up a hej, ako možno som teraz trošku pokrytec, pretože aj mňa napadli takéto srandy, keď som prvýkrát dohral Getting Up, ale určite by som to neurobil na takýto piece, chápeš? Je x tisíc stien, ktoré sú úplne dojebané tagmi, kde môžeš si robiť čo chceš, more, lebo však no one cares, pretože už je to hovno. A čavo to dá na taký pekný pís. Vy buďte radi, chlapci, že za vami došiel Doke, bo keď tam došiel Bars do iný, tak vám doláme ruky a tie Kenny vám strčí do ryti, chápeš? No by vás prizabili, ty kokos. A čavoci ešte profici bez rukavičiek a s touto pičovinkou. Áno. Cením, že ma tam označili aspoň. To je pekné od editora tohto vlogu. Mňa to proste zamrzelo, lebo ja nechcem, aby proste takto brali ľudia to, že takto robíme Reddit, že decka teraz budú chodiť more, robiť z pekných písov graffiti veci, alebo to, že robia, že ničia v kostole onej lavičke, aby tam napísali ale čau vyškrabané do stola proste, ale čau v kostole, není to už príliš, no tak tomu verže je, prečo pre Boha. Ja som vravel, že vandalizmus nebudem podporovať takúto srandu, what the fuck man, a ešte to je úplne, ježišmaria. No tak toto fakt nerobte, decka, vy ste už úplne akože, halo, malo vás bijú tí rodičia, mali by začať. Aby na fasády proste písali takéto p***oviny len preto, aby boli na Reddite, to je proste hovno, decka. Chápeš? Toto video robím preto, aby ste takéto veci proste nerobili. Však trošku rozmýšľam do Boha. Ja neviem, že či už vy máte nasraté v tých hlavách, lebo v kuse hráte Fortnite a jediné, čo vás zaujíma, kedy budú nové memečka, more. Ale trošku premýšľať, chápeš? Fakt, ja normálne chcel by som vieť situáciu, kedy by niekto nejaký fakt, že old school grafiťák, čo fakt dal si záležať na tomto píse, zbadal týchto chlapcov. Fakt normálne šťastkári, že doke došiel. Ináč kúkajte sa. Toto vám tu ukážem, neviem, či to niektorí z vás viete, ale Doke. Tu kedysi maloval v štúdiu.
Čiže na našom mieste by som mu išiel pacnúť follow. Decka, rozmýšľajte pri takýchto hovadinách. Ja viem, ako ste malinký a chcete byť cool asi medzi kamarátmi, kebyže chalani toto sa im podarí, že dokážu napísať fakon T-Siri subscribe to PewDiePie, ešte mi to nebodaj pacnú na Reddit. Joj, akí by boli frajeri, keby išli do školy v pondelok. Ale pre mňa to není frajerina, chápeš? Ja neviem. Akože teraz si odmyslíme to, že to chceli dať ku mne na Reddit, ale robili to iba tak for fun, aby to odfotili a pacli si do skupiny na Facebooku, však ale more maj trochu rešpekt pred tým streetartom, more, veď to je hrozné. Toto je čistý disrespekt. Ja toto ináč v kľude za seba prirovnám k tomu, ako keď ten chlapec vyrezal v kostole do dreva to, ale čau. To je proste disrespekt k tomu miestu, chápeš? Toto je disrespekt streetartu, keď tipci píšu fixkami proste dobre, že nie po autách, že ale čau, tieto hovna, to je proste pre mňa úplne, to je hamba pre mňa, chápeš? Mrzí ma to všetkých, ktorých postihla takáto sranda, kde proste tipci vám niečo zdemolovali len preto, aby boli u mňa vo videu. Fakt ma to mrzí, ale pri toľkých ľuďoch ja to nemám ako ukočírovať, preto je tu toto video. Decka, nerobte takéto prehrotené k***iny. Proste nebudete nikdy cool. Títo dvaja chlapci, vy ste úplne za dementov. Bohužiaľ, ako nedá sa to lepšie povedať. Jednak už ten mím T-Siri versus PewDiePie, to už je dávno dead, sam PewDiePie to povedal, že už to nemajú riešiť ľudia, chápeš? A oni toto spravia. Kedy toto vyšlo? 8.6. však to je predvčerom. Nič, veľký big up Smartovi, krásny písik, ľúbil sa mi, ale proste toto ma mega mrzí, chápeš? Jaký sú vyhúkaní obidvaja, úplne sú z toho, že čau ich načapal kamerou. Povedzte, že to nahráte k Dušanovi na Reddit. A už keď sme pri tom, tak ja fakt nemám rád také tie čmaranicové tagy. Ja chápem, že chceš sa asi podpísať, že proste awareness okolo svojho brandu, teda tvojho graffiti mena, tvojej reputácie medzi street artistami, ale ja keby im niečo takéto, chápeš, keď im takúto stenu, kde normálne to, chápeš, proste, čo viem oceniť je, keď je proste mŕte veľa tagov na jednej stene a sú farebne zladené nejakým štýlom. Počkaj, skúsim niečo také nájsť. Čom takéto niečo, keď vidíš, tak to vyzerá fakt dobre, pretože to vyzerá jak stena, kde sa chodia podpisovať street artisti. Že to proste nejako vyzerá. Proste má to nejakú textúru, vyzerá to fajn. A potom máš niečo takéto doje... Ja nechápem, prečo to tak je, chápeš? A možno tomu iba nerozumiem, hej, ako pohode, ale proste mi sa také niečo nepáči. A takéto voláčo, však to vyzerá super. Ja mám napríklad strašne rád takéto veci. Mne sa strašne ľúbia takéto veci. Takéto minimalistické veci. Je to jednoduché na oko. To je proste pekné, chápeš? To je pekné. Mne sa toto ľúbi. Potom tam ľudia hrotia také hovná niekedy, že to nič. A ešte chlapci, čo budú písať fakon T-Siri za subscribe to PewDiePie v júni. To, že vás bavia graffiti, to je fajn. OK, keď vám to má niekto zakázať, tak od toho sú tu rodičia. Ja vám nebudem nič zakazovať ani povolovať, dobre? Proste pre mňa sú graffiti umenie. Nech začať treba, okej, okay, ale hen to je fakt hovno, chlapci, chápete ma? Skicuj si na dvore takéto hovna, na papier, do Photoshopu, barziaké apky sú na to, kde si môžeš skúšať takéto p***oviny, ale nedisrespektuj ostatných ľudí, more, veď to je hrozné, veď to je hamba, chápeš? A ešte takou p***ovinou, že mine na Reddit? Normálne sa hambím. Normálne, toto vypínam. Co veríte z toho, čo chcete? Chcel som pokecať iba, jo? Čaute.